Ďakujem, srdiečko. Portrét Zuzany Fialové, popáté. Určite ste ma videli v poľských, českých aj slovenských filmoch. A viete, kto som, ale neviete jednu vec. Ježiš, čo teraz ide? Čo? Ježiš. Vieš čo, Ríško, akože nehnevaj sa na mňa, ale toto je... Prečo akože nemôžem robiť to? Čo... Prestám teraz na chvíľočku. Prečo sa mám štylizovať do nejakej blbosti, lebo tebe sa páči Kill Bill alebo Carrie Fraser? Lebo presne to je v téme portrét, že buď sám sebou, ne?